Takže takáto menšia rozlúčka s mojimi prirodzenými prsiami, lebo od zajtra už prirodzené nebudú. Skrátka, nedalo mi to a 2 roky som premýšľala o tom, že čo s tými prsiami, že keď je tá možnosť a budem sa cítiť aj lepšie, tak proste pôjdem do toho. Takže ale je vidno, že tento je väčší ako tento. Ja sa ináč aj, no akože strašne sa teším. Teším sa. Proste, lebo budem mať lepšie kozy. Poviem tak, jak je. Láska, rozlúč sa. Nech to vidíte. Nemyslím si, že aj tak je toto dostatočne dobre vidieť, pretože mám aj tak nejakú tú podporu tých bikín, ale určite sa bude veľmi pekne dať vidieť teda ten výsledok. No a na prsia idem z dôvodu, že som stratila túto na vrchu objem, lebo kedysi vidíte tu ten spád. Kedysi som mala tie prsia proste takto. Že fakt to časom padlo a aj tým, že sa mi hmotnosť viacejkrát menila rokmi, asi od nejakej 20-ky, teraz budem mať 28 v lete, takže počas tých 8 rokov sa mi hmotnosť niekoľkokrát zmenila. Proste mala som o 10 kg aj viacej. Stratila som objem tuto v tejto vrchnej časti a ešte tam mám taký menší nepomer, čo je akože samozrejme normálne a prirodzené, že je jeden prsník teda väčší a druhý menší. Je možnosť to napraviť a aby to predsa len vyzeralo symetrickejšie a to kvôli sebe. Robím to pre seba, pretože chcela by som mať podobné prsia, ako som mávala. Mala som aj väčšie prsia, boli nafúknutejšie. Aj som brala ináč antikoncepciu, tak určite aj kvôli tomu. Bola som na seba tak zvyknutá, čiže aj to je jeden z dôvodov, prečo som sa rozhodla si dať teda silikóny. Takto posledné zábery, pretože zajtra ráno idem pod muž. Nebojím sa, ale jasné, máte predtým rešpekt, však nie som kamikaze. Ale jediné, čo sa fakt, že bojím, pretože ja neznášam odber krvi. Áno, je to paradox, idem pod nôž a som tu pokakaná z odberu krvi. Nie z odberu, ale z infúzky. Čaute, je deň mojej operácie a takto vyzerám. Mám prísť nenamalovaná, žiaden krém na tvári kvôli tomu, že aby sa niečo nešmykalo v tvári. Taktiež žiaden krém na tele, aby sa fixka nerozpíjala, keď sa budú kresliť, zakreslovať všetko. No a že mám byť teda voľne oblečená, takže mám voľné tričko, tepláky a teda mikinu takto spredu na zips, aby sa jednoducho ľahko obliekalo. To by bol veľký problém dávať takto do hora ruky. Všetok kov preč z tela, čiže piercingy z bradaviek som si vybrala ešte pár dní nazad. Aj z ucha som si teraz vybrala a proste úplne všetko. Lebo že to teda môže nejak reagovať s niečím počas operácie. Nie som odborník, ale aspoň sa trošku snažím vám o tom niečo povedať. No, nemám stres, teším sa, ale chcem to už mať za sebou. A jediné fakt, že čo nemám rada a čo sa že aj trošku bojím, je infúzia. Ja neznášam ihly do žily. Ani odber, ani keď tam mám niečo príjmať. To ešte ani neviem, aké je, lebo to som v živote na takom nebola. Dobre, tak vidíme sa. Už som tu. Čakám na sestričky, kým si ma prídu zobrať na izbu. Ďakujem. Už som teda na mojej izbe a je úplne nádherná. Idem vám ju ukázať. Takto najprv začnem kúpeľkou. Normálne, že hotel. Dobre. Krásne, čisto, voňavo.
Teda izba. Tu už mám na posteli nachystaný župan, ktorý si idem dať, papučky, také sťahovacie bandážky na nohu, čapica. Takto je polohovateľná posteľ tu. Toto sú jediné moje veci. Není dobré, ak si beriete príliš veľa, je to úplne zbytočné a všetko vám tu aj tak dajú, čiže zo pár vecí. Tu je mikina na zips, to je najlepšie po operácii. Pozrite, aké je to tu krásne. Ešte aj telka tu je. Úžasné. A ideálne je zobrať si proste takúto obuv, lebo po operácii sa nebudete vedieť nejak akože zohyňať teraz botaskám, čiže len takéto našuchovačky a voľné, obyčajné veci proste neriešiť. No a idem si ja povyplňať teraz dotazníky, papierovačky a už idem malinky na sálu. Pozrite, kto prišiel. Ja Čo ty, pacient? odpadnem. Čau. Aha, pozrite, aké. Ukáž mi ich. Chcem sa na ne dívať. Miletička to istí. Miletička má najkrajšie biele rúže. Tieto sú fakt blondy. Musel som ísť ale cez dažďa, cez rieky. Ježiš, tak to si to pre mňa. Nebolo to sa. Milujem. Čaute. Hlásim sa a pochválim sa, že som sa bola už 2-krát sama bicykať. Je tu teraz môj frajer a tu mám kože. Som spokojná tuto veľmi s personálom EV Clinic. Implantátom sa ešte budem vyjadrovať, lebo tie uvidím buď dnes večer alebo zajtra ráno. Takže jednu noc tu budem spať pre istotu. Akože cítim sa, že fakt dobre a aj by som šla domov. Ale istota je gulomet. No a teda poviem vám, jak to bolo. Tak videli ste, hej, že som sem prišla, dala som si župan, tieto sťahovacie také nadkolienky sexuálne a potom už som išla na sálu k pani doktorke Kevickej. Tá si ma zakreslila. Ja už som mala Lexaurin v sebe, takže som bola úplne, mi bolo jedno. Taká otúpená som bola. No a išla som pod muž, išla som si láhnuť a začalo to. Veľmi krátko to trvalo. Ja som mala najväčší stres pred tým zapichnutím kanily. Ale to už som vám spomínala asi 29 krát počas všetkých týchto videí, ktoré natáčam. Fakt to trvalo, že 3 sekundy, mierne štipnutie. Potom začalo byť letmo nepríjemné, keď mi tam pustili anestézu a som začala cítiť, že mi to tečie do tých žil. Za 5 sekúnd som o sebe nevedela, čiže za 5 sekúnd som bola uspatá a už som nič nevedela. Výborné, ja som sa proste len zobudila, teda zobudili ma na prebúdzačke, to je taká miestnosť, kde vás potom ešte hodinku, 2 monitorujú, či je všetko v poriadku. No a začala sa operácia 9:30 a 11:45, 12 som sa prebudila a úplne som sa cítila v pohodičke, že akože jasné, cítite to, je tam ten tlak, ale nie je to, ja neviem, vôbec to nebolo také nepríjemné a katastrofálne, ako mi to niektoré opísali. Ale to je zase úplne normálne, pretože každý to vníma úplne ináč a má iný prach bolesti a je rozdiel prsia, podsval a podžľazu. Ja mám teda podžľazov a motívy mám. Motívy. Dokonca Motiva značka majú také čipy v tých implantátoch, že keby sa náhodou niečo stane, tak dokážu ich zosnímať, monitorovať jedno s druhým. Že je to taká zaujímavosť. No a teda zobudila som sa, nebolo mi zle, netočila sa mi hlava, neodpadávala som, nevracala som nič. Presunuli ma na tejto posteli posúvacej do mojej izby, som tu sama. Sestričky ma chodia kontrolovať. Najprv som si teda mohla dať trošku vody, potom trošku čajíku cez slamku a piškotky. Jasné, že takto vyzerám hrozne, ty kokos, 2 brady. Ale nemôžem veľmi dvíhať ruku, ale zase nie je to také, že ju vôbec neviem dvihnúť. Som si už aj sama vypýtala vývar, lebo ten aj bol v pláne, ale vypýtala som si ho skôr. Máte tu aj takú vysielačku, že keby niečo, tak si zavoláte sestričku, ale ja som išla 2-krát sama cikať.
Prvýkrát mi trošku pomáhala sestrička. Áno, jasné. Aj také inštrukcie, že keď sa posadím, tak nech sa nezlaknem toho tlaku. A druhýkrát už som išla. Akože jasné, je to cítiť, je tam ten tlak, taký kameň na hrudníku, ale dá sa to. Úplne v pohode a vôbec toho som sa bála, že budem mať dýchčavičnosť a že sa nebudem môcť nadýchnuť, lebo predsa len napchajú vám tam cudzí predmet do tela, ale nie. Úplne v pohode, dobre sa mi dýcha všetko. A nahrávam vám už večer, je 6 hodín. Dokážem aj takto plynulejšie a hlasnejšie rozprávať. Už som pomaly späť. Tuhý korienok. Tuhý. Som do nejakej 4. či 5. bola ešte trošku taká, že som rozprávala pomalšie, potichšie. Je tu Fivko, objednal mi Cezar šalát a paradajkovú polievočku, takže budem za chvíľku aj takto jesť. Sestrička, že ja som povedala, že ja chcem strašne za odmenu, si chcem objednať bolonské špagety a že nie, lebo mi bude možno zle. A má pravdu, proste nech to nehrotím, tak si dám len šalát a budem tu spať. Budú ma pozorovať, istota je gulomet. Ráno o 7 alebo o 8 ma pustia, to príde pre mňa Filip a začína sa boj so spánkom na chrbte. No, začínam nahrávať. Povedz mi k tomu nejaký komentár celkovo tvoj. No, určite mi odľahlo, keď si mi zavolala. Ty si bol druhý. Zavolala mamke a hneď tebe. Tak to som rád. Išla si podľa... Že dobre si robila. Tak moja mama strašne... Najväčší on. No tak mama je, vieš aká, no tak musela som jej a tým som vlastne vybavila viacej much, lebo však ona dala vedieť aj ostatným a hneď potom tebe. A to ešte si počul, ne? Aká som bola úplne očapená. A to keď si sa tak prvýkrát zobudila tie 2 hodiny potom, tak... Čo 2 hodiny potom? To jedlo. Johnny. Áno, zdravíčko. Dobre, idem dole. Príde naspäť. Pozrite na tohto môjho milovaného. Jaj, bože, polievočka, šalátik. Musíš odtiaľto tieto veci dať, láska, dole a potom pokračujem v rozhovore s tebou, dobre? Papám si šalátik a Filip nám tu vyberá program. Oni tu majú normálne Netflix. Netflix and chill in Eva Clinic. In Eva Clinic. No pokračujeme teda, že aké si mal pocity, čo si myslel a tak. Odľahlo mi, ako si zavolala, to bolo hlavné. No a keď som sem došiel, aj všeobecne by som sa rozprával aj s mamou, aj s hocikým iným, tak mi to bolo strašne nechutné. Ešte keď si to ty potom začala rozprávať a videl som ťa takto, neviem prečo mi vždy proste beží potom v hlave ten scenár, ako ťa rozrezávajú, ako sa môžu stať nejaké veci, ktoré nečakali, hej, že sa zobudíš alebo niečo a príde mi to také, že potom, že ty máš nové nápady teraz niečo. No, tak toto ma tak trošku dostávalo. Tešíš sa, keď ich uvidíš? Samozrejme, to bude taký nezvyk. Teraz ty budeš proste iný človek. 20 hodín si povedal? Poznám ako svoje vlastné. Aj som ich tak vychovala. Teraz proste dojde 2 noví parchati do rodiny. Väčší. Bude to odvrávať. Nebude to odvrávať. Nemôžem robiť toto s nimi. Ako? Wiggle. Ale budeš môcť potom počase, po pol roku. Ale oni budú pevné, takže neviem. Zlato, nebude to také pevné, jak oné skala. Áno, pol roka bude. Ale potom to sadne. Budeš môcť urobiť wiggle. Dobre. A čo ešte? Že či mám čo? Či máš také niečo, že ešte in the back of your mind, že ak mi to sadne a splásne trošku po tom pol roku, že pôjdem ešte doplniť. Čo?
či by som išla na operáciu za pol roka? A na čo? Veď ja som chcela túto veľkosť, vieš? Že splasne to, nesplasne to, len si sadne k tomu telu. Ja som pýtal. Ja som sa len pýtal. Nominated for 43 Emmys and 9 Golden Globes Oscars. Máš ADHD? Lebo ja sa ťa pýtam, že či budem pre teba umelá. Hovorím, že áno. Budem pre teba umelá? Umelá influencerka. Ešte k tomu aj. Bude to ťažké. Tie komentáre, ktoré budeš dostávať pod fotkami. Nemyslím si. Odo mňa. Aké? Ohníky mi budeš posielať? Alebo akože aké? To nejsú práve. Sa zobud. Filip, prečo si s ňou? Ešte. To budú fejkové účty moje. Umelinka. Dobre. Si sa pridala do gangu a takéto veci. To mi budeš písať, hej? Dobre sa tešíš na tie cecky, čo klameš? Ale teším sa, jasne, že hej. No dobré, ešte raz ti dám príležitosť opraviť sa. Myslíš si, že ma budeš akože považovať za umelú? Prosím? V žiadnom prípade. Za to, že si baba dá do seba niečo umelé, to neznamená, že je umelina. Kde žijeme? Vo svete faktov? Nie. Teraz nevieš, čo máš... Hej, lebo strašný hereci. A jedno aj druhé si hral. A doma mi budeš rozprávať. Láska, samozrejme. Hej, ja ťa v tom podporujem. Ja ťa milujem. Bibi, keď sa pýtaš takéto otázky, tak nečakaj odo mňa nejakú akože úprimnú odpoveď. Lebo sa čo pýtam... sú za otázky? Akože pýtam sa pičoviny. Takže pičovina mi odpovedáš. Pičovina mi odpovedá. Nemôžem sa smiať, ty tyli, no. To čo bolo, že když štartoval, alebo tak. Ups. Vystrihneme. Z profilu. To ešte teraz také, vieš... Makču a Pikču. Teraz sú ešte Makču. Tak ich budeme volať? Jak ich budeme volať? Cicky, micky. Cicky, micky. Accountants, just sit here and be quiet. If you have a question... No, ja si mám dať za pol hodinku lieky, tak musíme niečo do seba dať, do tohto môjho žalúdka teraz. Takže ma Filip priniesol na raňajky a na kavičku, lebo no včera som nemohla kávu, ale dnes už môžem. A všetko mi musí tak posúvať. Zlato, posunieš mi ten džús sem? Tú šťavu? Ja robím takéto veci. Prestaň. Tak ty si načej. Ty si naci. No, až takto sem, no, ďakujem. Ale vy ste dobrí, že ste nehrali určite. Ja som mal odrážadlo motor. Tak si nedáš? Tmaviče, čierny. Fajno vychodí. Čaute, tak už sme doma s Filipom, bol strašne zlatý, lebo ma zobral na raňajky, na kávu, bol mi zobrať probiotika, všade mi pomáhal ísť, teraz ma to takto dal leškať, ešte mi pomáhal sa vyzliekať, sprchovať, aj ma obliekol, úplne bol zlatý a teraz sme tu už doma na gauči a ideme pozerať Netflix, takže idem oddychovať.